Ahoj, ja som programátor SK a vítam vás u druhého dielu našich Java tutoriálov. Dneska si ukážeme, ako spraviť promenné. Takže prvé, čo urobíme, si pozrite toto, čo som tu dopísal. Čiže int je celé číslo, ako je toto je premenná celé číslo a sa rovná 200. Float je desatinné číslo, ako je tu písané, 5,3. To F sa tam dáva preto, lebo by to potom bralo, že je to celé číslo a zase by tam mohli zase chýbať, čiže keby som dal trvať preč to F, tak už mi to nahádzuje chybu. A boolean to je ďalšia promena, to je pravda, nepravda, ja som si dal false, akože nepravda, byte je malé číslo, tak musel som dať 127, lebo teraz keby som dal 128, už to nahádzuje chybu, lebo tieto malé čísla musí byť v rozpětí medzi 127 a 128, čiže tam nesmie byť niečo viac než 128. A tu je už tá veta z minulého tutoriálu. Takže ďalej si ukážeme, ako spraviť takú základnú premennú. Takže premenná, pomýlil som sa, int sa rovná premenná, černík, to rovná sa tam nemá byť. Tak, a teraz si tuto napíšeme, že premenná sa rovná 20 a teraz napíšeme system out println závorka. Takže a tu napíšeme premenná a stredník. Takže keby sme teraz napísali zase premenná a napíšeme rovná sa treba z 50 a napíšeme to isté. Tak a sem napíšeme aj tie úvodzovky tam nemajú byť. Pardon za tie úvodzovky, ale tie tam byť nemajú. Takže my sme prakticky vlastne chceme, že sme si vytvorili premennú, čiže celú premennú a my chceme, aby ešte tu má byť jedna vekička. Asi ju tam nedáme zatiaľ. No, čiže my vlastne chceme, aby premenná sa rovnala 20 a systém vrátil a napísal premennú, ale my, keď v ďalšom riadku napíšeme premenná sa rovná 50, tak zase my chceme, aby sa napísalo 50. Takže môžeme si to vyskúšať. Už to spúšťa. No a takto by to malo vyzerať. Ahoj svet 2050. Takto by vám to malo výjsť. Takže Ctrl S. Ďakujem za zhlédnutie tohto tutoriálu. Keď sa vám video páčilo, dajte like, dajte odber, píšte do komentárov. A to je všetko pre tento diel. Na budúcom dieli si ukážeme, neviem čo ešte, ale niečo ma napadne. Dovidenia.